Môžete. Dámy a páni, vítame vás z látkového divadla Tak Prasiatka a vlk. Prvý deň prasiatka išli na lúku a rozhodli sa, že si postavia domček. Prvé prasiatko povedalo: Ja si postavím domček tu. Tak si postavilo domček tu a potom tí dvaja brašekovci išli ďalej. Potom druhé povedalo: Ja si postavím domček tu. Tak začalo stavať. Stavalo a nakoniec posledné prasiatko išlo, kde sa mu to ľúbilo, pri lúku. A Ja tam si hovorí: postavím domček tu. Tak si tam začal stavať domček. Potom prišiel zlý vlk, ktorý povedal: Prasiatko, prasiatko, otvorže mi dvierka, lebo ti spúknem domček a teba zjem. Nie, neotvorím to. A domček mi nesfúkneš. Vlk sa nadýchol, z plných plúc fúkol, až celý domček bol preč. Tak prasiatko utekalo. Prasiatko bežalo. Ahoj, Dráčekovi. Dráček, otváraj vrátka, ide zlý vlk. Zatváraj. Prasiatka, otvorte mi domček, inak vás zožerem a domček sfúknem. Nie, neotvoríme ti a nespúkneš na mnou. Vlk sa nadýchol a z plných plúc fúkol, až z toho domčeka zostali trosky. Potom dvaja bračekovci utekali k svojmu najstaršiemu bratovi. Potom Dráček, otvorená vrátka. Zatváraj, ide vlk. Prasiatka, otvorte, že mi dvierka, ináč vám domček sfúknem a vás zožeriem. Nie, neotvoríme ti a tento domček nám nesfúkneš. Vlk sa nadýchol a z plných plúc fúkol. Ale čo to? Nič sa s domčekom nestalo. Tak to skúsil ešte raz. Nadýchol sa a silno fúkol. Nič sa nestalo. Tak sa pozrel do okia, že či tade môže ísť. Nie, boli mrieškované. Tak sa pozeral, kade môže vyliesť. A našiel cestu. Tadeto sa dostane von. Alebo ja išiel. Jedno prasiatko uvidelo vlkov post. Ide cez komín, vykúte. Páli, tie prasiatka sú šibali. Páli. A prasiatka sa vytešovali a radovali sa, že vlk už nebude im robiť zle. Tak a nakoniec účinkovali Vlk